Nečakal som, že multimetre sú v dnešnej dobe také chytré. Toto je inteligentný digitálny displej multimeter. Po zapnutí stroja nainštalujte dvojmetrové perá. Môžete priamo zistiť striedavé napätie bez zmeny prevodových stupňov. Môžete priamo zistiť jednosmerné napätie bez zmeny prevodových stupňov. Môžete merať zapnutie a vypnutie poistky bez zmeny prevodových stupňov. Ďalej môžete pokračovať v meraní odporu diódy a kvality rôznych komponentov. Navyše nie je potrebné meniť prevodové stupne, aby ste rozpoznali zapnutie lomka vypnutie linky. Ak zaznie alarm a číslo sa stane nulou, je pripojený, ak po dotyku oboch strán nedôjde k žiadnej odozve, vidíte, táto čiara je prerušená. Vymente funkciu snímania NCV, prejdite blízko k čiare a choďte dole. Môžete rýchlo nájsť bod zlomu čiary. Keď sa alarm zastaví, toto je miesto prerušenia. Dodáva sa s pozadím a baterkou, čo je pohodlnejšie na použitie v noci. Bez merania môže tiež snímať, či je elektrický obvod pod napätím. Veľké značky sa jednoducho ovládajú a používajú bezpečnejšie.